A hen tam kto si je. Kokot, on má zbraň, čo tu jebe? A či sa pričupím na zem? Dík, ty kokot. Máš sa, že si vojak. Čak ale neviem to ovládať. Ja by som bol, jasné, že by som bol lepší, keby som tam ma vysadia. Namaloval by som sa celý. Nepočujem ani kokot a dojebal si mi účes. Počkaj. Dojebal si mi vlasy, ty kokot. To ti neodpustím nikdy. Ako môžem ísť von teraz? Bež do toho kopca. Počúvaj, hnilého vojaka nám dali, strašne hnilý ten vojak. Strašne nám dali hnilého vojaka. Ježiš, mne je strašne teplo na tejto stoličke, on na ty kokot, vyhrievanú stoličku má ten kokot. Je normálne apríl a on má vyhrievanú stoličku. Máš si spraviť kávu. Nie, to si chod spraviť. A ti hovorím, prídeš sem a už tu bude mať gulometné hniezdo. Gulometné hniezdo tu budem mať, ty prídeš sem. Gulometné iglu tu budem mať. Bež. Počúvaj, ty máš hnilého vojaka strašne, on stúpa tuto po hovnách a strašne sa mu šmíka, ty kokot, bež. Pozri sa na mape, si v tom červenom. Ticho buď, už to mám. To mal... V tom červenom, za koľko to budú bombardovať. Kokot, bež preč! Počúvaj, ja som v červenom, však mňa tu vyhorí mi tu chrbát, chytro bež. Tu je čosi zlého. Toto je čo? Čo to je toto? A had, bež! Chytro toho hada, nemám rád hadov, fuj. A toto je čo? Daj mi to. To je nič, ty kokot, cencúle po zemi. Pozri sa, jak vyzerám. Jak stavbár. To mám príľbu. Čo toto je? Vidíš tú zbraň? Ja mám zbraň, daj mi ho. Čím to zoberiem? Enterom? Týmto ty kokot. A čo to je? No máš šabicu, chyť si ho, daj si ho na hlavu niekam. On tak toho vystrčí. Ty kokot, tu čo si buchlo? Uhni, skovaj sa do rohu. Jebe ti. Priebané dvere, skurvené, zavri ich. Púka tu, ty kokot. Čo mi to píše? Neviem po anglicky, ja viem po nemecky, chlapci. Rýchlo mi povedzte, čo mi tu píšu. Ja hovorím, Resto príde. A ja už tu budem mať gulometné hniezdo. Nechcem, daj to preč. Nechcem, ja idem ešte preč, ja nemôžem cibulu jesť. Kam ideš, za kurvu? Nejdem za kurvu. Za teba, ty kokot! Čo je? Prestaň. Ja by som chcel už nejakú, vieš, ten raketomet tuto na rameno a zastreliť niečo. Ja mám Fuj, ty cibulový prasa, dých, daj to ty preč, kokot. ten dých. Cibula tu lieta. Cibula tu lieta. Fuj. Kamarátko, to nie je, že lieta, ona sa plazí. Zabijú ma teraz. Jebnem kávu a ideme. Zabijú ma kvôli tebe. Cibula tu lieta. Ale čo sa vám... Prasa. Porno tu je zas. Daj preč to porno. Fuj. Že butiku ty nemáš 6 pek, ale 6 IQ. Vy špinavci uzerači. Daj mi ten ďalekohľad, ideme ho zajebať. Počúvaj, vieš čo sprav? Keď ti zapnem mikrofón do hory. Môžem mu čo si povedať? Hej, a počkaj, ty vybehneš do prostredia sa s ďalekohľadom, začneš mieriť na neho rukou iba. A že... Stoj! Počúvaj, on vzdychá, keby trtkal. Fakt? Na čo? Na čo vzdychá? To je taký oný. A čo, veď bež, si vojak, si legionár? Není si legionár. Toto mu nemá výcvik isto. Je to raz zašupanka, kokot. Však ty si mi dal žebráka. Si ho našiel v krčme, že poj, ty budeš za mňa hrať. A ja teraz za neho behám. Z krčmy si zobral blázna. Ja som ošedil normálne z teba. Zobral si z krčmy blázna, ti hovorím. A dal si mi ho niekde za ňo hrať, ale aj tak som viac prežil. On je prepitý, pečienku má ako kameň, tvrdú. Náboje z nej môžem ísť vyrábať z tej pečienky, ti hovorím.